Takže čaute ľudia, som Sados a dneska vlastne točím úplne prvé video a je to zrovna z hry World of Tanks. A dneska si ukážeme Su-85, je to ruské TDčko 5. týru a je to vlastne nástupca Su-85B a povieme si o Su-85. Takže daktori vravia, aj mne vraveli, že tento tank je papierový, že sa nedá hrať. Podľa mňa s tou papierovosťou a to tak ani není, lebo keď viete, že nepriateľ na vás ide, neviem, z diaľky, čo ja viem, nejak z blízka alebo z diaľky, najlepšie sa hýba takto do strán a buď vám to napáli do tohto boku, že to takto sa dingne a buď vám to rozbije pásy alebo poškodí, ale nedá vám to damage, alebo vám to napália do tohto mantletu alebo do tohto, čo vlastne drží dielo, tak to proste neprerazí. Slabiny tohto tanka, keď je jasné, že ho stretnete spredu, tak váňa dolná, toto, veliteľská kupola, alebo aj toto je weak spot, boky, zadok, to už u každých tankov, to je jasné. A pozrieme sa, čo mám na to vyskúmané. Vyskúmané mám na to iba toto dielo a tento motor, dielo 6-kové. Má to síce 120 priebojnosť a 160 damage, ale mne to úplne stačí. Rozmýšľam, že si vyskúmam toto 7-čkové dielo. Má síce lepšie penetráciu aj damage, pomalšie síce strieľa, lepšiu presnosť má. Ale mne úplne stačí toto 6-kové dielo, na toto som si už zvykol a toto si nechám. Motor vlastne to som mal vyskúmaný, motor z T-34, kto pôjde na T-34 a ďalej, tak motor tu vlastne už bude vyskúmaný a pásy to si skúmať nejdem, to sa mi už ani nechce, mi to úplne stačí, ako to mám vyskúmané tieto dve veci a rovno idem na Su-100. Tam už si to asi vyskúmam úplne, tomu že asi to bude treba, no uvidím, ako to bude tam. Čo na tomto tanku nosím, takže sú to 38 APčok, 10 hečok, oprava, pásová a lekárnička. Hasák nenosím, síce by som ho v garáži mal mať, ale nedám si ho tam, neviem prečo. A binokulári, mal som aj sieť, ale to som predal. Veľkorážny, 200 000, no, nejdem nič kupovať, takto mi to stačí a dáme si dve bitky, uvidíme, alebo jednu, ako to vyjde, tak príjemné pozeranie a zapínam. Takže z útesy tier 5, to není, to je výborné. Uvidíme, kde rozmýšľam, kde pôjdem. Ešte si asi stíšim zvuky. Takže, kde asi pôjdem? Mám X. Takže, kde asi pôjdem? Mám XVM, tak môžete vidieť, si to môžem oddialiť. Čakať, pozrieme, že... Takže už asi viem, kde pôjdem. Počkajte, ešte si troška zvuky pridám. No dobré. Takže idem na tú rovnú cestu, tam to asi pozná každý. Rozmýšľal som, že pôjdem do tohto oblúku, ale tam mi to zo stíhačov, možno by sa to tam dalo, ale ja tam nejdem, ja dám na túto rovinu a uvidíme, či odtiaľ to dačo trafím alebo nie. Tak sa tu dá kde zakempím a uvidíme.
PZ-ko tam už je. Štvorkové, tak počka, no. Som si ani nevšimol, tož. No PZ-ko už sa rozhodlo, že ide dopredu, ale aj stuk tam je. Aj by som vyšiel, skúsil, či tam môžem ho dať trafiť. Ale vidím, že nemôžem. No to bolo výstrel, neviem kam. Sú 85, skúsime jej to tam. Odrazila sa, no. No je na pásoch a bum. Takže 1 kill. Taký kill, 2 rany a... Typ T-34. T-34 ide dole, no. Vyjdeš, chlapče. Ty si hore, nič. Tu som videl, že no... Tu už je ich tu viacej. A bum. Bolo po ňom, ešte stuga, toho tu ani nevidím, ale videl som, že toto bolo zlé. PZ-34 som si nevšimol a... Nebál som sa tam ísť, radšej som tam nešiel, ale... Zaujala ma viacej táto Matilda. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Nepřátelský tank zneškodněn. Toto už bolo zlé. Tady končíme. Všichni okamžitě. Tu už som skončil a náš tým celý skapal. Mal som 3 killy, ale tak čo z toho 594 damage. Ty tu čo čaruješ? 41 damage. Takže sme to prehrali 8-15. A nic z toho. Uvidíme tabuľku. 229 XP. Uvidíme tímové skóre. Bol som druhý. Aký si bol hráč? No. Pozrieme, koľko máme bitiel. 58 bitiel prvej triedy. To ma na tom najviac štve. Všetko mám prvej triedy. Mám asi 1, 2, 3, 4, 5 mistrov a zo 21 tried a furt len tie prvé triedy chytám. Takže dáme ešte asi tú bitku jednu. Hádam, že bude lepšia. No Westfield, takto 2 sedmičky. A bránime ešte. No tak táto trať ani tu dakedy moc neviem kde ísť, ale asi pôjdem na H3. H3 alebo neviem. Alebo že by som kempil odtiaľ. No pôjdem niekde sa tam zašiť a uvidíme čo z toho zasa bude. Či sa mi zadarí, či nie. Dúfam, že to vyjde.
Takže pardon, malá pauza. Zvonili mi to. Ale tak v pohode hre. Už vidím, že T49 sa dá na moje miesto a už nám kepujú základňu. Takže sa postavím asi sem hore. A odtiaľ to tréfa, to asi ani neviem, či pôjde. No vystrčíš sa, ak sa dá. No neviem, či sa vystrčí. Ešte postavím. Těžký zásah. Som späť, furt ma takto vyruší, nie je možné. Ja idem na ten cap tam skúsiť, lebo vidím, že je tam KV3. A tak nemám až také asi problémy. IS-ka tam ma dá na ranu. Tak, netrafila to asi. Skúsim si takto nabehnúť a dať jej to do boku, ale uvidíme, čo to má za dielo. No, ale to má si toto pole. Som nestrelil na nič. Takže sú 75 a už horí, tak nič. Tam, že je stup. Typujem, že bude kde hore zaklentený. A ja sa asi rozbehnem a ten crusader je dole. Skúsim vyzerať ten kill. Ak vyjdeš. IS-ka ho môže vyplašiť, ale a ja ho môžem odstreliť, no tak nič. Stup je hore. Ale že mŕtvy, takže jedna strela. Nič moc mi tu tak byť. Štvorka. Tahle prošla přímo skrz. 174, dobrá damage nad. No, teraz už ma dačo trafilo z vrchu, takže Máme poškozený pás. rýchlo sa snažím nejako to zbehnúť, ale snažil som sa sem takto rýchlo dostať. Nebudem sa odkážť jeden. IS-ka som myslela, že ho nasvieti. A nasvietil.